Po štvrté, potrebujeme znížiť strategickú závislosť na Rusku. Rusko aj preto sa odvážilo do konfliktu, lebo sa spoliehalo na to, že sme na ňom príliš závislí. Nielen Slovensko, ale celá Európa. Potrebujeme diverzifikovať zdroje našich energií, potrebujeme znížiť našu závislosť na Rusku, ale potrebujeme sa aj vyvarovať závislosti na Číne. Lebo prechod od fosílnych palív k elektromobilite môže znamenať, ak si nedáme pozor, aj to, že budeme závislí potom na Číne, napríklad na materiáloch ako je lítium alebo ďalších surovinových zdrojoch. Preto hľadajme spoločne v rámci celej Európskej únie rôznorodé zdroje základných materiálov pre náš ďalší rozvoj. Dajme našu krajinu do poriadku od základov. Odborne, slušne a zodpovedne.